Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o čínsky luxusný telefón, 8-jadrový, s 3 GB ramkou, zadná kamera 13 megapixelov, predná 8 megapixelov, Android má 4.3. Ešte môžem pozrieť informáciu o číslach e-mail. Sú tam 2 e-mailka, keďže telefón je dvojsimkový. Batéria je v ňom 2500 mAh, takže má celkom slušnú výdrž. Je veľmi svižný, keďže je to 8 jadro. Je k nemu takisto bohaté príslušenstvo. Telefón je čisto nový. Môžem pozrieť zo všetkých strán, aby bolo vidieť, že telefón nebol vôbec používaný. Je k nemu dodávané takáto pekná krabička. Samozrejme fólia na displeji nesmie chýbať. Je to takéto ochranné púzdro. Ďalej je tu takéto púzdro ako knižka, ktorá je špeciálne tak spracovaná, aby sa dal telefón oprieť, aby bolo z neho možné pozerať napríklad nejaký film. Telefónu sú čisto nové nepoužité sluchátka, 1 A cestovná nabíjačka, dátový a nabíjací kábel. Takže kto by mal záujem o tento telefón, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom. Myslím si, že kto si kúpi tento telefón, bude veľmi spokojný.